Vo štvrtok 10. októbra sa z areálu základnej školy na Školskej ulici v Handlovej ozývali zvuky motorových píl či kosačiek. Učitelia aj s rodičmi detí, ktoré navštevujú túto základnú školu, vzali do rúk hrable, píly či sekery. Priestor, ktorý sa snažili vyčistiť od množstva prerastených kríkov, by mal slúžiť ako políčko. Snažíme sa to pripraviť pre možno budúci školský rok, alebo teda na jarné obdobie, pretože od septembra tohto školského roku sme zaviedli pracovné vyučovanie. Chceme sa vrátiť a vytvoriť nejaké školské políčko pre týchto žiakov. Pomôcť učiteľom prišiel aj Miro, ktorému chodia do tejto školy 2 deti. Pán učiteľ pekár ma oslovil už dávnejšie, už mesiac dozadu, že či by som náhodou neprišiel takto, mám tu deti, prečo by som nepomohol. Pilím tu voľaké stromy, čo mi ukázali, staré stromy, čo treba, to spravíme. Na brigáde sme nevideli žiadne deti, nechcelo sa im. Nezavolala som v podstate deti, pretože z bezpečnostných dôvodov som nechcela, aby sa niečo teda nestalo. Ale je to v rámci týždňa pohybu, čiže rodičia a priatelia školy alebo teda dospelí sa pohybujú manuálnou prácou. Nakoniec sme žiakov našli pred školou, ako trénujú streľbu zo vzduchovky. Iné sa zazvenovali badmintonovému turnaju.